kraji mladiny, kde sa pretínali lesné cesty, rástla mladá jedlička, pekná ako dievčinka a všetkým pre potešenie voňala. Okolo nej sa ústavične niečo dialo. Veverička cvičila skoky, srnky prebehli na pašu, prešiel hájnik a okolo neho šantil jeho pes s nosom ako vysávač. Niekedy prebehol aj lesný traktor a ten nemala rada. A trochu sa ho bála. Rachotil ako hromobitie, vypufkával, hoci sa to v lese nesmie, a nehanebne páchol. Nikomu neúhol. A čo mu stálo v ceste, na to šliapol. Za to mala rada červeného vtáčika, Krivonosa. Krivonos bol milovníkom šuškových semiačok. Už zasa ide frfotaj, vlečie klady a rozrie celú cestu. Na križovatke si nadíď, aby si neodrel stromčeky. Ale kdeže traktor do križovatky vpálil ako Formula 1? Daj pozor! Hebedo, taký krásny stromček zmrzačíš. Hájnik sa veľmi hneval, ale čo aký veľký hnev, nešťastie nenapraví. Prišli srnky i veveričky a všetci jedličku ľutovali. Dokonca hájnikov pes jedličku ľutoval a rany jej ošetril. Veľmi ťa bolí? Ale ešte väčšmi jedličku trápilo, že je mrzáčik. Pozri sa na mňa, aká som ja špata. A nic si z toho nerobím. Nie si špata. Si krásny červený vtáčik. A ty si pre mňa zase moja pekná jedlička. Čas obracal listy kalendára a raz ráno bolo všade bielo. Blížili sa Vianoce a deti sa tešili na stromček. Aj túto jedličku bez tak prekáža a poriadny strom z nej už nebude. Nie, nie, prosím vás. Mám tu červeného vtáčika. Málo kto rozumie reči stromov. A tichý hlas jedličky nebolo takmer už počuť. Ale Krivonos ho počul. Neplač, pôjdem s tebou. Aj mne by bez teba bolo smutno. V meste čakala jedlička s ostatnými stromcami. Borovice, smrečky i jedle rozkonárili vetvy, aby každý videl, aké sú pekne urastené a košaté. Jedlička z kraja mladiny zostala však podkasaná, aby nikto nenašiel Krivonosa, schovaného v jej vetvách. Krásne voniaš. Teba si vezmem. Žena, kúpil som deťom jedličku. Poď sa pozrieť. Muž môj, kde si ty podiel oči? Veď je to mrzáčik. To nevravte! To nevravte! Také niečo som ešte nezažil. Mamička, otvor oblok, aby ten vtáčik mohol vyletieť.
Len si leď vtáčik. Keď chceš, může zostať. Muž potom postavil jedličku do stojana, ako by ju obul do topánočky a začal ju zdobiť. Navešal na ňu strieborné šušky a sklené ozdoby, ktoré boli červené ako jahody, žlté ako púpavy a belasé ako voda v studničke. Veľmi ti to pristane. Taká som šťastná. Si krásna, povedal Krivonos. A bola to pravda pravdúca, pretože krása kvitne zo šťastia. Keď potom večer jedličku uvideli deti, mali velikánsku radosť. Máme najkrajší vianočný stromček a sedí na ňom červený vtáčik. Máme najkrajší vianočný stromček a sedí na ňom červený vtáčik. A naozaj, nikde nemali vianočný stromček krásny ani lesná princezná s červeným vtáčikom. Rybár seděl pri potoku a chytal kapra. Bol to starý rybár a bol to starý kapor. Chytal ho už veľa rokov. Keď ho rybár uvidel poprvý raz, bol celý vyjavený a zaumienil si, že ho dostane. Ale kapor nezabral na knedľu, na rožok, nezabral ani na lekvárnik so sladkou mrveničkou. Veď ja s tebou vybabrem, ty maškrtník. Urobil cestiatko, že by ho najradšej sám zjedol a čakal. Čakal a dočkal sa. Je tam. Plaváčik začal šantiť po hladine a cifrovať ako jahnušík. No počkaj, budeš môj. Figu borovú, povedal kapor, pretože kaprom sa najlepšie vyslovujú slová s dlhým ú. Veď sa ty prestaneš už kľabovať, hučal rybár a šiel domov. Prišla jeseň, vietor šklbal lístie zo stromov, naháňal vtáky v povetrí a hvízdal nad rybníkom. Rybár sedel na brehu a čakal na kapra. Napokon si ma predsa dostal,
urobí si ma na čierno, alebo pomlinársky. Veru by som sa ti pekne odvďačil, povedal rybár a vrátil kapravode. Lenže sa pominula noc, už tu bol rybár a čakal na svojho kapra. A kapor čakal na svojho rybára. Beru, beru. Ach, berie ma reuma od toho vlhka pri vode. Na čo sem teda chodíš, keď máš z toho iba galibu? Je tu pekne a je tu pokoj. Rybár aj naďalej chodieval k vode a kapor ho za každým vyzeral. Zaťahal za plaváčik na pozdrav a potom sa spolu zhovárali. Kapor rozprával, čo nového v rybníku, a rybár zase, čo na súši. Za vše pridal na dôvažok rybársku anekdotu a kapor sa chechtal a plieskal chvostom, až pliechalo cez hrádzu. Kraja otiehla jeseň a mráz zasklil rybník ľadom. Vtedy sa rybám zle dýcha. Pod ľadom je na zadusenie. Zajtra neprídem, budú Vianoce, povedal rybár a kapor mal zrazu smutno v očiach. A na Vianoce nemá byť nikto sám. Ak by si chcel, oslávime ich spolu. A kapor chcel. Na sviatočnú večeru dostal kapor vianočku s hrozienkami. Potom rybár zapálil prskavky a bolo to, ako keď sa ligotajú hviezdičky na nočnej oblohe nad rybníkom. Oh, povedal kapor v očarení, pretože je guľaté ako kapria papuľka a kaprom sa vyslovuje rovnako dobre ako dlhé ú. Po sviatkoch odniesol rybár kapra zase do rybníka. A kapor všetkým v rybníku rozprával, ako ľudia na Vianoce zažíhajú hviezdičky. Vianoce sú pekné, vtedy sa nikto neháda. Každý praje každému to najlepšie a plnia sa želania. Na Vianoce býva aj veľa rozprávok v televízii, hromada cukroviniek a ovocia. Ja by som si želalo, aby všetci boli zdraví ako ja. Pozrite sa. Ja som dnes taká šťastná, ako ten stromček krásne svieti a ako vonia. U nás stromy nesvietia a nevoňajú, u nás rastú len palmy. Ja nič nevidím, otvorte ma niekto. K službám. To je nádhera, také Vianoce. A čo by si si ty želal? Aby boli stále Vianoce. To by si musel ísť na Vianočný ostrov. A na tom ostrove sú stále Vianoce? Keď je to Vianočný ostrov, tak tam najskôr budú stále Vianoce. Tak tá pôjdem.
Ale nikto určitě nevěděl, kde je Vianočný ostrov. Jablčko si myslelo, že to bude ostrov na rybníku pri Chlumci, odkiaľ pocházelo. Pomaranč bol zasa tej mienky, že Vianočný ostrov leží v Južných moriach, pretože o ňom hovorili námorníci na lodi, čo ho priviezla z ďalekých krajov. Datľa usúdila, že Vianočný ostrov musí byť v krajine večného snehu a ľadu, keď sa Vianoce slávia v zime. A Banán povedal, že jemu je jedno, kde je Vianočný ostrov, že už má cestovania dosť. Problém rozlúskol Luskáčik. Kto sa opýta, ten sa dopýta. Ale koho sa mám opýtať? A kde? Tebe tak niečo vysvetľovať? Spýta sa predsa na mori. Koho stretneš? Tým sa všetko vyjasnilo a Orech sa zberal na cestu. A ja by nedbala ísť na ostrov, kde sú stále Vianoce. No dobre, budeš na mojej lodi plavčíkom. A ja kapitánom. Kapitán Orech, vezmi aj mňa so sebou. Prosím ťa, čo by som si na lodi počal so sviečkou? Svietila by som. V noci musí byť loď riadne osvetlená. Na to sú námornícke predpisy. Menujem ťa lodnou sviečkou a druhým plavčíkom. A vodne budeš v strážnom koši. Výprava na Vianočný ostrov vyplávala. Hurá! Sme na mori! Plavčík, sviečka, ku mne! Spýtaj sa, kade sa ide na Vianočný ostrov. Rozkaz, kapitán. Kapitán, niet koho sa spýtať. Plávali týždeň. Plávali mesiac, plávali pol roka. Tu je náramná lodička. Hej vy, kde je tu Vianočný ostrov? Hen tam. Kapitán, hlásim, že podľa oznámenia miestnej veľryby je Vianočný ostrov hen tam. Smer plavby sa veľrybým mávnutím. Prešli sotva jednu väčšiu námornú míľu, keď sa zo strážneho koša ozval výkrik. Zem! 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 Bol to veľkonočný ostrov. Kade sa ide na Vianočný ostrov? Ty si nám teda poradil. Kapitán, hlásim, že sme už Vianočný ostrov minuli. Ako si na to prišiel? Pretože Veľká noc je predsa až po Vianociach. Zmeniť kurz o 180 stupňov. A loď sa obrátila, pretože 180 stupňov je toľko, že sa ide, odkiaľ sa prišlo. Čiže čelom vzad. Plávali čelom vzad ešte dlho, až konečne Vianočný ostrov našli. Sláva! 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 Čo tu kričíte? Prišli sme sláviť Vianoce. Aha, Vianoce. V tomto ročnom období. Vianoce sú predsa až v decembri. Posádke orechovej škrupiny bolo do plaču. Spoznali, že nikde na svete nie sú Vianoce po celý rok. Keď po 12 mesiacoch plavby pristáli doma, v umývadlovom prístave, boli zase Vianoce a rozžíhal sa stromček.
Vianoce jsou o to krajšie, že sa po celý rok na ně těšíme. Zima a bol mráz a zlepoval nos ako vianočnú cukrovinku a chlapec Ferko staval snehuliaka. Brok, prinies stoličku. Malý snehuliak, pretože sa mi zabára stolička. Hej. Povedal snehuliak a bolo mu jedno, že je ledva polovičný, lebo ani nevedel, ako vyzerá veľký snehuliak. A budeš mať polovičné meno, keď si iba polovičný snehuliak. Bude sa volať Huliak. Hej. Povedal snehuliak a i tomu bolo jedno, lebo ani nevedel, že sú aj iné mená. Čo na neho vrčíš? Huliak je nás snehuliak. Aha. Pochopil Brok a snehuliaka trošičku označil, aby sa vedelo, že je to ich snehuliak. Sa domov, lebo bude kuca paca. Ty nemôžeš. Dnuka, aby si sa roztopil. Snehuliak zostal pred chalupou a počúval, ako mesiac rozcenkal hviezdičky a mráz zvonil na cencúle. Ahoj, Huliak. Ide sa do školy. Prečo tam nesmiem guľovať sa, aby som aj ja vedel.
Robil by si mláčky. Ani já nesmím jít do školy kvůli mláčkám. Keď sa začalo vyučovanie, to ešte len bolo. Pán učiteľ kreslil na tabuľu domčeky, jablčka, rušne, písal číslice a písmenká a žiaci si to odpisovali do zošitov. Čo to robia? Samé hlúposti. Ja idem radšej domov. Je pravda, že snehuliaci nepotrebujú vzdelanie. Snehuliaci stoja, pozerajú sa a mrznú. Ale snehuliak Huliak sa prizeral na vyučovanie a zatúžil po vzdelaní. Brok sa však nechcel učiť a zostal nevzdelaným psom. Odvtedy každý deň odviezol sa snehuliak s Ferkom na sánkach ku škole a pozeral sa, ako pán učiteľ vyučuje počty, písanie i čítanie. V noci si prebratú školskú látku opakoval. Raz ráno Ferko zase vybehol s Brokom z chalupy a už frčali dolu stráňou. Poď sem, Huliak, spustíme sa znovu. A prídeme neskoro do školy. Čo si kam si bude zvoniť? Nič nebude. Odo dneška sú zimné prázdniny. A celý deň presánkovali. Ale večer, keď zostal zase sám, snehuliakovi to nedalo. Cez zimné prázdniny sa v škole nekúri a školník po žiakoch vetrá. Snehuliak ticho vošiel do triedy a sadol si do prvej lavice. Na tabuli bola kriedou napísaná básnička. Snehuliak si básničku prečítal, prečítal ju znovu a si ju zapamätal. Potom sa vracal domov. Mráz vyzváňal na cencúle a Snehuliak spieval básničku, ktorú sa v škole naučil. Podkovička zazvoní, ide zima na koni. Po roku o tomto čase budú biele sviatky zase. Thank you.
keď sa robí cesto, hneď sa vidí, čo z neho bude. Z múky, mlieka, vajíčka a štipky masla je knedľa. Cesto na štrúdľu sa zase spozná podľa toho, že sa hrozne vyťahuje. Vraj nie je nad krehký závin. Ono sa vždy spozná, kto z akého je cesta. Keď pri mise s cestom je mak, tvaroh alebo slivkový lekvár, už sa každý oblizuje. Budú sa piecť buchty alebo koláče. A keď v mise oddychuje cesto, guľaté ako brúško, samá mandľa a samé hrozienka, bude to Vianočka. A budú Vianoce. Vianočkové cesto si voľkalo v mise a kyslo. Vedľa na doske už boli vysádzané koláče a čakali, kým sa rúra dobre vyhreje. Ty máš hrozienok. Daj mi jedno, bol by som potom ešte sladší. Kdeže? To nejde. Už som dobre rozpálená. Prvé pôjdu koláče. Ty zlodej! Kriku pre hrozienko. Radšej hľaď kysnúť. Po koláčoch je rad na tebe. A na nikoho nebudem čakať. Vianočkové cesto usilovne kyslo, len aby to včas stihlo. Keď vykyslo, oznámilo. A teraz sa upletiem. Keď bolo všetko pripravené, začalo sa pletenie. Pletenie je pre Vianočku veľmi dôležité, aby nebola ani šibnutá, ani tľapkavá. Ešte vrku očík, povedala Vianočka a uplietla si vrku očík. Vydýchli všetci v obdive a rúra od prekvapenia otvorila papuľu, pretože niečo také pekné ešte nevidela. Koláče vyskákali z rúry a lapali vzduch, tak im bolo horúco. Tak, poď do tej horúčavy, veď by som sa pripálila. Ak sa bojíš, daj sa poistiť. A nezdržuj. Ďalší, prosím. Pred Vianocami má poisťovňa veľa roboty, pretože sa kde kto chce dať poistiť proti vianočnému nebezpečiu. Aby neuviazla rybia kostička v hrdle, aby starká nedostala zase papuče, aby prskavka nezapálila vianočný stromček. Madam si žila? Poistiť proti pripáleniu. V
Poisťujeme všetko, prosím, ale toto tu ještě nebolo. Nebezpečí je príliš velké. Počujete to? Nebezpečí je príliš velké. Naozaj, to si nemůžem vzít na zodpovědnost. Velmi lutujem. A já bez poistění do rúry nevleziem. Pán poisťovňa, na Vianoce se každý těší. A bez Vianočky nie sú Vianoce. To si můžete vzít na zodpovědnost. Je to ťažké, prosím. Čo mám ale robiť? Poistiť Vianočku proti pripáleniu. Rozhodným hlasom povedala Vareška a zaujala postavenie. Keď Vareška zaujme postavenie, je najvyšší čas poslúchnuť, pretože potom to štípe. Madam, teraz vám bude v rúre ako na riviere. Môžete sa pokojne opaľovať. Ale to by som sa mala niečím natrieť. Vie sa, že na riviere dobre pripaľuje. Mastiačka v Janočku hneď na to natrela bielkom a žltkom, lebo rozšľahané vajíčko je pre Vianočku najlepší krém na opaľovanie. Keď sa rúra znovu otvorila, vyšla z nej Vianočka, upečená krásne do zlatista. Nie som pripálená. To je len malá kosmetická chyba. Hneď bude všetko v poriadku, povedala cukrenka. Zapudrovala ju práškovým cukrom a Vianočka bola ako obrázok. Usadila sa na sviatočnom stole a začali sa Vianoce. Líza bola psie dievčatko a meno jej prisklo od toho, že ústavične všetko lízala. Olízala by celý svet, keby nebol taký veľký. Najväčšmi olízovala svoju paniu na ruke, pretože svoju paniu veľmi ľúbila. Doma mali ešte Starku a Starkého a aj ich mala rada, ale nie až tak, lebo Starka na ňu zavše hromžila a Starky ju zavše hneval. Štenia sa zo všetkého najradšej hrá. Psie dievčatko Lízočka sa hrala na obhrízanie papúč alebo na výrobu motoristických rukavíc. To sa robí tak, že do obyčajných rukavíc sa povyhrízajú vetracie otvory. Keď sa s nimi pochválila svojej panej, ani si ich neoprobovala, hoci k vedeniu auta ich mohla dobre upotrebiť. Lízočka chodila so svojou paňou každý deň na prechádzku. Na prechádzky sa tešila, pretože na ulici je veľa stožiarov elektrického osvetlenia, na ktorých si vždy mohla vyňuchať čerstvé odkazy od ostatných psov z ulice. Napríklad na pouličnej lampe bol odkaz: u mesiara majú dnes údené kolená, veľmi pekne voňajú. Vďaka tej správe mala v ten deň krásny ňuchový zážitok. Údené kolená. Hej. Pes Lojzo bol jej najmilší kamarát a patril dievčatku Kociánovej. Hrali sa spolu na chytanie, na štekanie, alebo aj na vrčanie a na ježenie chlpov, keď stretli mačku. Yeah.
Najlepšie však boli nedelné výlety. Viezli sa s paňou do prírody výpadovkou do Budmeríc. Pod borovicou na kraji lesa mala ukrytý poklad. Najcennejšia bola krásna veľká kosť z kotlety. Za každým, keď v nedeľu prišli, Líza si poklad skontrolovala, či tam nebol zlodej. Raz, to už padal sneh, stretla Lízočka zase psa Lojza. Kde ideš? Do trafiky. Kocián, ty fajčíš? Som nefajčiar. Idem kúpiť darček pre svoje dievčatko Kociánovu. Budú predsa Vianoce. Tvoje dievčatko už fajčí? Až teraz vidím, aká si hlúpa. Ako to, že som hlúpa? Ja veľmi dobre viem, že sa v trafike predávajú cigarety. Ale aj časopis Zornička, čo sú v nej rozprávky, pretože ich rada číta. Prosím si, Zorničku. Dostanem 2 koruny. Preca nie sú tvoje peniaze, Kocián. To sú peniaze na telefón, keď sa stratíš. Že ja sa just nestratím a tým tie peniaze ušetrím. Starie sa a sama darček pre svoju paniu nemáš. Lízočka išla domov a mračila sa, že nejaký darček nemá a na nič nemôže prísť. Išla okolo mesiarstva. Výklad bol plný údených kolien, rebierok a kotliet a tých kostí a kostičiek. Už to mám. Ja už viem, čo svojej pani dám. Lízočka mala pod stromčekom balíček plný vurštíkovej vôni. Dostala som veľa vurštíkov. Môžeš si ich porátať, že ich je veľa. Krásny darček. Ale čo ty dáš svojej panej? Stará kosť, ty si sa vyznamenala. Veľmi pekne ti ďakujem, Lízočka. Dala si mi, čo máš sama najradšej. A to je darček najcennejší.
Vo vtáčom svete sa chystala významná udalosť. Písalo sa o tom dokonca v novinách a zasadala vtáčia rada. Čo tak ponáhľaš? Na vtáčiu radu. Ty nepôjdeš? Pôjdem. Musím predniesť dôležitý návrh. Otváram zasadnutie vtáčej rady. Na programe je prerokovanie návrhu na zriadenie predajne potravín. Prosím o pripomienky. Žiadam, aby predajňa bola dobre zásobená sýrmi. Sýry sú zdravé. Musia byť pravda, že balené? Najlepší obal je hliníková fólia, pretože sa krásne ligoce. Syry nie sú také dôležité ako semiačka. Semiačkami sa živí veľa vtáčikov. V semenách musí byť veľký výber. Či by tam, prosím, nemohli byť aj semienka z borievky? A čerešne? Dážďovky. Na čo dážďovky? Čerešne? Dážďovky. Mne je to jedno. Ja jem všetko. Ja si nevyberám. Ale ja si vyberám. Ja chcem meso. A to čerstvé. Musí byť samozrejme balené. Najlepší obal je hliníková fólia, pretože sa krásne ligoce. Nastalo ticho a vtáčikom naskočila husia koža, hoci hus nebola prítomná. Každý vedel, na aké meso krahulec myslí. Loví drobné vtáčiky, najmä vrabce. Ty vrahuň! Rokovanie vtáčej rady pokračuje. Žiadam, aby v predajni boli na predaj modré sojčie pierka. Sojčie pierko nie je nejaká potravina. Sojčie pierko je náhradný diel. Podľa mňa je sojčie pierko módny doplnok. A o parádu sa jej starať nebudeme. Nie je to zlý nápad. Otvoríme obchod
s rozličným tovarom. Ale musia sa tam predávať najmä červené doktorské čiapočky pre strakopudov. Lenže potom rybárik chcel rybárske prúty, kačka galoše do blata a bocian gumené čižmy do vody, straka jabloneckú bižutériu, ten to a ten za zono. Nič, rozhodla vtáčia rada. Na to by musel byť obchodný dom. Rokovanie sa chýlilo ku koncu. Za pokladníčku ustanovili prepelicu, pretože vie rátať peniaze. Čia predajňa potravín bola čoskoro na to otvorená. Noviny vtáči spravodajca priniesli o udalosti podrobnú správu, v ktorej okrem iného hodnotili zriadenie predajne ako významnú pomoc hniezdiacim vtákom. Už prvé skúsenosti si vynútili, že v predajni museli umiestniť tabuľku s nápisom Ozobávanie vystaveného tovaru prísne zakázané. Straku prichytili pri pokuse preniesť bez platenia syr v hliníkovej fólii a vyhovárala sa, že si zabudla peniaze. Inak boli všetci s predajňou spokojní. Všetkého bolo dosť a všetko stálo 5 groší. Prešlo leto a s letom prešiel čas hojnosti. V prírode ubúdalo semien, ubúdalo bobulí, ubúdalo hmyzu, ubúdalo všetkého. I vo vtáčej predajni všetkého ubúdalo. Prepelica čoraz častejšie hovorila zákazníkom: Nemáme. Nemáme. Okolo Vianoc nezvýšilo už ani márne zrnko. A predajňa bola zatvorená. Pred predajňou sedeli smutní vtáci a čakali na zázrak. Zázrak sa nestal, ale do lesa prišli deti. Keď uvideli vtáčiky, hneď spoznali, koľko bylo. Utekali domov a priniesli toľko dobrôd, že sa predajňa premenila na vtáčie lahôdkárstvo. Bola odrazu plná semenca, prosa, ousa i maku, sušených jarabín a všelijakého vtáčieho zobu i loja pre síkorky. A tak mali vtáci štedrovečernú hostinu. Oslavovali Vianoce a spievali. A ľudia sa čudovali, že vtáci v zime spievajú. Slúžiť, prosím. Potrebujem fotografiu na legitimáciu. Račte si sadnúť.
chcete sa trochu upraviť? Hlavičku, prosím, trošilinku doprava. Pozor, vyletí vtáčik. Ten je na zjedenie. Čomu sa smejete, pane? Tomu starému vtipu s vtáčikom. Nedajte sa vysmiať. Akože vysmiať? Kam by sme prišli každému púšťať vtáčika? Starký, to musí fičať šup, šup, obrázok za obrázkom. A vy ste vlastne kto? Ja som váš nástupca. Máte ísť na odpočinok. Tak už na odpočinok. Čo si len počnem bez ateliéru? Nikto vás predsa nevyháňa. Tam máte miesto v kúte regála. Starý doskový fotoaparát zvesil hlavu a pobrali sa na odpočinok. Nový fotoaparát sa rozkročil a sekal obrázok za obrázkom. Šup, šup, len tak fičalo. Fotku do občianskeho preukazu. Ďalší, prosím. Fotku do vodického preukazu. Ďalší, prosím. Ďalší, prosím. Starkej na pamiatku. Fotky bez vtáčika a bez úsmevu. Čo budeme celý deň robiť? Poďme na prechádzku. A šli do parku na prechádzku. Starý fotoaparát sedel na lavičke a zo zvyku sa obzeral po peknom zábere. Prestaň, prestaň, celú ma postrapatíš. Chcem jadierka. Daj pokoj. Roztrháš mi sukničku. Dáš pod obratky? Nič nedám. Ideš ho? Ja som Šuška Agneška. Jaj, ten je krásny. Poznám drozdy, vrabce, pinky, ale tohoto nepoznám. To je fotografický vtáčik. Kto ho uzrie, hneď sa usmieva. Chceš jadierka? Ty by si bola pekná na vianočnej pohľadnici. Je, to by sa mi páčilo. Tak poď s nami. V ateliéri sa činil nový fotoaparát. Čup, čup, nech to fičí. Šup, šup, ďalší, prosím. Šup, šup, nech to fičí. Šup, šup, ďalší, prosím. Ďalší, prosím, nezdržovať. Na dnes skončíme. Tak to som si to nepredstavovala. Nic si z toho nerob. Niečo ti ukážem. Utri si sozičku. No, tak ukazuj. Dívaj sa sem. Vyletí vtáčik.
Jaj, veď toho poznám. A tak se Šuška Agneška dostala na pohľadnice. Bola tam samý úsmev, len sa tak rozdávala. Keď nastal vianočný čas, poštár roznášal pohľadnice z domu do domu a Šuška Agneška želala ľuďom veselé Vianoce. Jeden celkom obyčajný domček. V domčeku bývali otecko s mamičkou, Peťo a Hanka a Starký so Starkou. Starký strašne rád fajčil. Chodil si potajomky zafajčiť do králikárne, lebo Starká fajčenie neznášala. Strašne rady fajčili aj kachle, lenže týmto Starká nedovolila nikdy a kachle sa z izby nemohli ani pohnúť. Bol štedrý deň, v izbe stál stromček a pod ním čakali darčeky. Ale nekúrilo sa, aby neopadávalo ihličie. Tu je ako v ľadovni. Sťažovali sa kachle. Bola to šupa ako z dela. Zo škatule pre Petríka vyrazil husár s vytaseným mečom, lebo si myslel, že vypukla vojna. Hurá! Na nepriateľa! Jazvečík Hamiroza sa myslel, že to vystrelil poľovník. Prebudila sa v ňom lovecká vášeň a začal naháňať husára. Pác! Pletacie ihlice pre Starkú popletene hľadeli, čo sa robí. To sú moresy. Šomral kaktus. Ale holiaci strojček pre otecka neváhal, začal holiť kaktus, čo bol ako darček prichystaný pre mamičku. Aha, kaktus u holiča! Chichotali sa ihlice. A nešťastný kaktus sa bránil, lebo oholený kaktus vyzerá ako uhorka. Ukáž sa, ty zbabelý nepriateľ! Pozor! Priamo hľad! Píšťalka bola darčekom pre Starkého, lebo dlho pracoval na železnici a bolo mu smutno za pískaním, keď posunoval vagóny. Kde to vlastne sme? Pýtal sa na polo oholený kaktus. Ste vianočné darčeky a musíte čakať, kým sa babi ľudia obdarujú. Vráťte sa pekne do škatu. Akurát mne je strašne zima, ešte by som prechladol. Ak chceš,
upletíme ti sveter. Upletíme, upletíme. A teplý. Pojďme se radšej zahrať na slepou babu. Navrhol jazvečík Hamiro a Usa těšil jako preženě husára. Tak, a mám ťa. Jsi slepá baba. Já, že jsem baba. Já, čo jsem se preslávil husárskými kůzkami. Ticho. Všetci do svojich škatuľ. Zahrajme sa. Škatule, škatule, hýbte sa. Pritom sa všetci zahrajeme. A to sa ako hrá? To sa hrá tak, že každý je vo svojej škatuli a kto škatulu nemá, ten je ťululu. A keď ťululu povie škatule, škatule, hýbte sa, musí každý zo svojej škatule von a chytro sa schová v inej škatuli. Škatule, škatule, hýbte sa! Zvolali ihlice a darčeky sa dali do hry. Škatule, škatule, hýbte sa! Darčeky sa hrali znova a znova. A boli by sa hrali a hrali, keby zrazu... Pozor! Kto si ide? Každý darček zmizol v najbližšej škatuli. Potom prišla tá vytúžená, štedrovečerná chvíľa. Starký zakúril v kachliach, otecko zapálil sviečky a začali sa rozdávať darčeky. A to veru bolo prekvapenie nad prekvapenie. Darček nebol nikomu po vôli a každý sa mračil. Najväčšie prekvapenie čakalo starku. A tak si kachle konečne s chuťou zafajčili. Nakoniec sa hralo škatule, škatule, hýbte sa a tak napokon každý dostal darček, aký mu patril. Všetci boli spokojní a nikomu neprekážalo, že si kachle na štedrý deň pofajčievajú. Veselé Vianoce. Pastierik a pastierka spali v bielom domčeku. Hovorili im sklení milenci, lebo boli zo skla a mali sa radi. V domčeku s nimi spali aj ovečky s baranom, aj tie boli sklené. Pre všetkých tu bolo miesta dosť, lebo domček bola vlastne škatuľa od topánok číslo 46, čo je aj pri pánskej obuvi značná veľkosť. Spali vždy až do Vianoc, pretože to boli ozdoby na stromček. Keď prišli Vianoce, pastierka sa zobudila, tichučko zívala, trošičku sa popreťahovala a povedala: "Ach, ako som sa dobre vyspala. Vstávaj, môj milý, sú Vianoce." "Už? Tak by som si ešte zdriemol." "To nepôjde, prišiel náš čas." Ah.
Pastírik a pastírka hnali ovce k stromčeku. Ako jich tak hnali, odrazu pastírka v úžase zastala. Vidíš ten zámok? To je krása, krás. Stál před nimi zámok celý modrý, posiatý hvězdami a šířila se z něho vůňa čokolády. Právě raňajkuju horúcu čokoládu i já by som si dala... Akýže zámok? To je škatuľa s vianočnou čokoládou, poď už. Tak rada by som sa pozrela do zámku. Všade musí byť zamat, hodváby, čípka, drahocenný nábytok. Čo tu stojíš? Pozri, kde sú už ovce. Pastierka snívala o zámockej nádhere a pastierik pískal vianočné melódie také krásne, až srdce pohlácali. Ale pastierka zrazu precitla zo snívania. Pre pána Jana, kde sú ovečky? Ovečky to pod stromčekom nebavilo. Húfom sa pobrali a spásali kvietky z koberca, lebo ten koberec bol kvietkovaný. Barán sa robil, že nepočuje, a tak si to s ním pastierik vybavil. Pastierka sedela na konári a už zasa snívala o zámku. V tom sa zámok otvoril. Napokon zo zámku vladárským krokom vykročil muž. Mal oblečené krásné staniolové šaty. Ozdobujte stromček. Princ z Čokolandu. Krásna princezná. Nie som princezná. Som len obyčajná pastierka. Chcem ťa do svojej kolekcie. A to veru nie. A nie je tá kolekcia náhodou modrý zámok so zlatými hviezdičkami? Chcela by si sa pozrieť dnu? Nechcela. A je tam veľa čipiek, zamatu a brokátu? Poukazujem ti, uvidíš. Mňa nechytíš. Aká si chladná krásavica. Som zo skla a tu je zima, nekúri sa. Vezmi si pralinku, je v nej oheň, zohreje ťa. Pastierka si vzala od princa rumovú pralinku. Po tele sa jej rozprúdila slastná párava. Hlava sa jej zakrútila, všetko navôkol sa s ňou zakrútilo a pastierke bolo ako na kolotoči. Nevideli ste moju priateľku? Odviedol ju princ z Čokolandu. Čo ste jej urobili? Spí. Ach, mňa strašne bolí hlava. Otrávil si ju. Budeme sa biť. Ty ale máš prázdnu hlavu. Za to ty si vypchatý.
A potom se začaly Vianoce. Po Vianoci, jak se pastírik s pastírkou a ovečkami vrátili do bílého domčeka a spali a budou spát zase až do budoucích Vianoc. Na sedem píšťal, ale v izbe bolo teplo a príjemne. Jar sedela doma v kvietkovaných šatočkách a leto bolo tiež na ľahko oblečené. Už by tu mala byť? Musí prísť každú chvíľku. Necháva šťapky, kto to bude utierať? Zima je už vonku? Ako sa môžeš tak hlúpo pýtať? Jeden z nás musí byť predsa vždy vonku. Veď viem, my sa veru nezídeme ani na Vianoce. Jar, leto a jeseň sedeli pri stole, popíjali čaj a boli namrzení, že zasa ani na Vianoce nebudú všetci spolu. Nedá sa nič robiť. Vianoce sú pred dvermi, napečiem dajaké zákusky. A ty môžeš zatiaľ povysávať. Nefič toľko. Zima nám píše. Chytro prečítaj, čo píše. Posielam vám srdečný pozdrav. Som práve vo Vlkolínci a mám veľa práce, aby som všetko prikryla. Je tu strašný mráz a holomrazy sú pre zem to najhoršie. Dobre si doma zakúrte, aby ste neprechladli. Želám vám veselé Vianoce. Akéže veselé Vianoce, keď nebude s nami. Už mám toho dosť. Idem po ňu. V takýchto šatočkách ja pôjdem. A jeseň poď ho za zimou. A tu sa hneď sneženie zmenilo na dážď a tam sa sneh menil na kaluže a blato. Ahoj. Juj, ako som sa zľakla. Kde sa tu berieš? Idem po teba. Poď domov. Máš ty rozum. Môžem ísť, až keď príde jar. Sú Vianoce a na Vianoce má byť rodina spolu. To by bolo pekné. Ale jeden z nás štyroch predsa musí byť v službe. Raz sa za to nikto nezblázni. Len poď. Doma sa už nemohli dočkať, či jeseň privedie zimu. Jar vyšla na priedomie a sotva vyšla, ako by sa odomkla zem. Vykukla prvosienka, že vraj už je jar. Leto vykuklo oknom, a hneď bola horúčava na kúpanie. A zmrzlinári predávali zmrzlinu. Tu je meteorologický ústav. Čo to vystrájate? My hlásime príliv studeného vzduchu od Azorských ostrovov, husté sneženie a dážď a vy si robíte oteplenie. Vezme ľuďom na posmech. Koho voláte? Zimu.
Kto je pri telefóne? Jeseň. Prepáčte, to nám asi preskočilo. Je tam zima? Nie, kúrime. Aj vy si zakúrte. Telefón zvonil zas a znova. Volali hokejisti, že sa im ľad topí pod nohami. Volal Škovránok, či už má zašveholiť. A telegrafovali zo železnice, či treba zaviesť letný cestovný poriadok. Volal Snehuliak, že sa strašne potí a či vraj náhodou nenachytal chrípku. A volali záhradníci, či je už čas presádzať kaleráby. Iba domovníci si pochvaľovali, že nemusia odmetať sneh. Ale či možno kvôli domovníkom meniť počasie? Tak toto nejde. Musím zasa von, aby Vianoce neboli na blate. Zima si obliekla kožúšok. Leto jej šuchlo do vrecka zo pár vianočných koláčikov. Všetci si zaželali pekné sviatky a zima šla. Kadiaľ šla, zvonili roľničky a padal sneh. Štedrovečernou nocou šli dva mrazy. Prízemný mrázik Ferko, maličký, sotva by za necht vošiel. Za to mráz túžava. Ten, kam stúpil, tam zem tuhla. A keď pýchne, biela nádhera. Stričko, počkaj, ja som už na mieste. Maj sa tu dobre, povedal mráz túžava a pobral sa k horám. Ferko sa chvíľu obšmietal uprostred dediny. Zavinul stromy a trávu do inovatky a potom hľadel ľuďom do okien. To je krása, vzdychal Ferko. Ale teraz vám ja volačo ukážem. A namaľoval ľuďom na okná zo pár kvetov, aby vedeli, že je už tu. Keď zhaslo posledné okienko, ostal uprostred dediny sám. Len mesiac sa na neho priateľsky usmieval. Mrázik Ferko sa vybral k rybníku a tam mal svojho usmiatého priateľa ako na dlani. Ferko si čúpol na breh a na rybníku sa tvorila škrupinka ako koška na mlieku. Nakoniec mrázika premohla únava a zaspal. Ráno sa dedina zobudila do krásneho vianočného dňa. Prvý vybehol von Jaro Benikel. Chcel sa pochváliť novou príľbou, ktorú dostal pod stromček.
Ale aj ostatní kamarádi sa mali čím pochváliť. Darčeky pod stromčekom boli hokejové. Stredom pozornosti však predsa len bola jarová prílba. Chlapci, v noci mrzlo. Ide sa na rybník. A celá partia sa s krikom vydala na cestu. Mrázik Ferko sa preľakol a utekal chlapcom oproti. Prosil a nariekal. Chlapci, nechoďte na ten ľad, je to len škrupinka. Ja poriadny ľad neviem, veď som len malý prízemný mrázik. Ale nikto ho nepočul. Ide sa, zvolal Jaro Fenikel. V tom ľad zapraskal, rupol a Jaro Fenikel zhučal do vody. Chlapci, čo mám robiť? Šliap vodu, radili mu kamaráti a vzali nohy na plecia. Najlepšie si počínala Marienka. Utekala k strýkovi Novákovi, ktorý bol veliteľom požiarníkov. Stačilo iba pár slov a strýko hneď všetko pochopil. Dal príkaz svojim synom, požiarníkom a hneď vyrazili. Zajazdy trúbili, horí, lebo požiarníci nemajú iné znamenie, ani keď sa topí hokejista. Nešťastník Jaro sa zatiaľ hádzal v rybníku sem a tam a šliapal vodu. Nakoniec ho vytiahli ako zubáča a tým ho zachránili. Sláva! Hurá! Jasali hokejisti, ale predčasne. Zakrátko zasadli na trestnú lavicu a rodičia zvíťazili vysokým skóre. U Feniklovcov varili bylinkový čaj. Nová prilba ležala pod zámkom v skrini a Jaro v posteli. Môžem ja za to, že nebol poriadny mráz? Hneval sa Jaro. To je ono. Spamätal sa mrázik Ferko a vybral sa do hôr za strýkom Túžavom. Keď našiel Túžavu v jeho ľadovej jaskyni, bola už hlboká noc. Strýko, vstávaj, veď sa už prebuď. To je, čo je? To som ja, Ferko, idem po teba. Musíš mi pomôcť s ľadom na rybníku. Mám robotu, nevidíš? Nikam nejdem. Ja viem, ale Vianoce sú skoro fuč a chlapci si ani hokej nezahrali. Tak už nefňukaj a poď. Zostúpili z hôr a kadiaľ išli, mrzlo až prašťalo. Na rybníku urobil Túžava taký ľad, čo by uniesol celú požiarnú zbrojnicu. A ľudia si vraveli, človeče, dnes je Túžava. Na Štefana hokejistom trest vypršal. Rybník bol zamrznutý až na dno a hokej sa mohol začať. A začal. Horný proti dolný. Mráz Túžava sa do hôr nevrátil a fandil dolným. A mrázik Ferko fandil len Jarovi Feniklovi. A Jaro, ten hrál priam majstrovsky.
si chlapci se z vianočné prázdniny predsa len hokej zahrali. Chcel, aby to bola socha zo všetkých najkrajšia, ale nevedel, ako sa najkrajšia socha robí. Nehľadil napravo ani naľavo. Hľadil ustavične iba na zem, ako by to malo byť na zemi napísané. Na zemi nebolo napísané nič, ale zrazu uvidel červené črievičky. Hľadel, hľadel, a kým začali večer lietať chrústy, bol už do dievčiny zahľadený. Sochár odrazu vedel, že najkrajšia socha je o láske. Dievčina zasa vedela, že sochár je pre ňu zo všetkých sochárov najmilší. Musím už ísť, ale sochár len sníval a sníval. Pretože dievčina nehľadila na cestu pod klasa. Joj! Kým prišla domov, členok jej opuchol a noha veľmi bolela. Na druhý deň bol sochár v parku skoro, lenže dievčina neprišla. Nemal sa komu zdôveriť. A tak sa začal zdôverovať kameňu. Sochár chodil do parku každý deň a zo dňa na deň bol zaľúbenejší. Kameň sa menil na sochu. Ľudia chodili okolo a vraveli: čo je zasa toto? Z kameňa vyrastala dievčenská postava. To bude iste socha o láske, keď je taká krásna. A keď dal sochár soche tvár, bola to tvár dievčiny z lavičky. Sochár stále chodil do parku a bol stále smutnejší. Hoci vytvoril krásnu sochu, padalo lístie, potom padal sneh a boli Vianoce. Aj dievčina bola čoraz smutnejšia, hoci ju noha už dávno nebolela.
štědrý večer, si povzdychla. Ach, kde asi je? Ukáž mi to, pánu očka, ukáž, kde je můj milý? Teraz už toho mám akurát dosť. Nie som tu na pohadzovanie. Ale veď to je len taký vianočný zvyk. Nech je, ale so mnou nikto hádzať nebude. Počkaj, počkaj. Na tmavomodrom nebi boli porozmešiavané hviezdy ako sklené zvončeky, na ktoré zvonkal mráz. A tou štedrovečernou nocou sa ponáhľali červené črievičky. Si známe. Aj mne. Musíme sa schovať. Prefrčali, ako by boli na vrtuľku. Veď komu by zišlo na um, že socha nosí obu. Ale keď prišiel sochár, hneď to zbadal. Vy ste jej červené črievičky. Poď, zavedieme ťa k nej. A štedrovečernou nocou klopkali červené črievičky a viedli dievčine ženicha.